Zopár z vás pochybuje, či mi jedna výplata bude stačiť. Poďme to zistiť. Vítaj späť pri Moto za jednu výplatu Part 3. Predstavujem vám top záľubu každého muža, hľadanie a nakupovanie haraburt, dielov cez bazoš. Je to ako droga, hľadať ten správny deal. Na moju SV som však potrebné veci buď nenašiel, alebo boli drahé. Nie však tak drahé ako originál Suzuki chladík. Amen. Volím preto náhradu, ktorej spracovanie je... no uvidíme. Filter, kvapaliny, sviečky, to všetko som spašil u nás v Motíme. Na akých stránkach hľadám to, čo potrebujem? Napíš mi do komentu servis a ja ti ich pošlem. Kozmetické veci nesmú chýbať. Najskôr tam dole spodný klím, no jedna zo skrutiek si povedala nope. Dnes volím rozum, nie karbošku, ale skrutkujem ju tu aj s držiakom. Najskôr vypustím kvapalinu, samozrejme všade inde ako do vedra. Ak nevieš, je dosť masná, preto sa nesmie použiť do okruhových. Chladič išiel dolu jednoducho, teraz už len prehodiť veci na nový. Pozri, aký je krásny. Len škoda, že nepasuje. Aj majster tesár sa utne. Po týždni mi došiel druhý, lacnejší a krajší. To je ten deal, o ktorom hovorím. Idem to preskladať, no najskôr musím vyrovnať kvietku ventilátora. Tá tiež spadá do kategórie dokrútená ako banán. Na nový chladič všetko zapasovalo a môžem ho osadiť na motorku. Chýba už len nová, nederavá hadica. Moje všímavé oko vidí, že to je zlá hadica. Celý naštvaný, že mi poslali nesprávnu hadicu, zistím, že som to postral ja. No nič, ďalší týždeň preč a správna hadica je tu. Už len doliať kvapalinu a ideme štartovať. Nie, SV fakt nemá takto znieť. Polka motora moc nemotoruje. Ktorá? To zistíš jednoducho podľa teploty z bodov. Išo prišiel skontrolovať. Nezabudni sledovať, vo v ďalšom dieli zadný valec dokopeme k životu a SVčko konečne pôjde na testovačku.